Dnes mám pre vás inšpirácie s ďalšou potravinou, ktorá má vysoký podiel bielkovín. Je to tvaroh a všetky verzie budú na slano. Ako prvú si spravíme tvarohovú natierku, kde okrem tvarohu použijeme lučinu, vajíčka, horčicu, uhorku a jarnú cibuľku. Všetky ingrediencie dáme do misky, ochutíme soľou a korením a dobre premiešame. Takže vajíčkovú natierku máme hotovú. Je výborná napríklad k celozenej bagetke a nezabudnite si nakrájať zeleninku podľa vlastnej chuti. Ako druhé si pripravíme tvarohové lievance na slano, na ktoré budeme potrebovať tvaroh, syr, vajíčko, špaldovú múku a jarnú cibuľku. Všetky ingrediencie zmiešame spolu v miske a nezabudneme dochutiť podľa seba. Lievance pečieme na panvici, ktorú si predtým potrieme jemne olivovým olejom. Počas pečenia lievance zakrieme pokrievkou. Takto chutne vyzerajú tvarohovo-syrové lievance. Môžeme podávať s gréckym jogurtom a trošku jarnej cibulky. Treťou inšpiráciou bude môj extra tip, ako si z tvarohu môžeme cez noc spraviť ľahšiu verziu feta syru a potom to použiť napríklad do zeleninového šalátu. Pripravíme si uzatvárateľnú nádobu, ktorú naplníme vodou tak, aby sa nám tam ponoril celý tvaroh. Pridáme 2 lyžičky soli, zamiešame, ponoríme, zatvoríme a na 24 hodín do ladničky. Máme hotovo. Verím, že všetky dnešné tipy boli pre vás opäť veľmi inšpiratívne. Napíšte mi do komentárov, čo vám chutilo najviac a na budúce sa môžete tešiť na sladké verzie tvarohu.